Dobrý deň. Dobrý. Braška, ale už konečne vyber niečo dobré, prosím ťa. Bráši, musíš uznať, že oteckovia mali aspoň pár vtipných scénok. Môžeš povedať nášmu otcovi, ktorý išiel za mnou. Počúvaj ma. Aspoň ťa nemusel vidieť vyrastať, na rozdiel odo mňa. Si berem osobne. Ber. Počúvaj ma, ale už niečo vyberme, prosím ťa. No presne, navyše si to chceme pohrať ešte dnes, či nie? No hej, určite áno. Čo si myslíš o tomto? Braška, to je jedno, poďme už, prosím ťa. Tak poďme, ja si už kľudný, Bráško. Dobrý deň. Dobre. Dobrý deň. Nech sa páči. Ďakujem. Ženy a život, to mi ale. A ty si bol Tak vždy. 10 eur, prosím. 10 eur, tak páči sa. Ďakujem. Všetky moje úspory som na to minul, ďakujeme. Ďakujeme. Dovidenia. Dobrý. Chalani, Áno? počkajte. K tomuto filmu sú aj 3D okuliare zadarmo. Hej, super. Páči. Ďakujem. Hladný som, nedáme niečo doma? Možno mama navarila. Dúfam. Alebo si objednáme. Hej. Nedáme si pizzu? Vieš čo, môžeme. Dobre. Ahojte, mali by ste záujem o leták o novej pizzerii, volá sa Ea Vibrano. Počúvaj, ja som práve minul peniaze náhodne na to. A mama vravila, že už varila. Tak zober aspoň leták a poďme. Ďakujem. Ďakujeme, volajte kedykoľvek a kdekoľvek, my sa vždy dostavíme. Čauko, mama. Čauko. Už sme tu. Ahojte, áno, počujem. Je niečo na večeru, prosím ťa? Ešte nie, čo by ste si dali? Fú, ja vôbec neviem, ty. No, to fakt nie. No jasné, ako ináč, ako vždy. Dobre, ja niečo vymyslím. Ale tak, keby si nás chcela zavolať, alebo niečo sa nás pýtať, budeme v izbe. Tak vieš. Dobre. Čauko. Ahoj. Ahojte. Braško, počkaj, nejaké okuliare k tomu boli, však sme ich zadarmo dostali. Pravda, tak ich využíme, ne? Hej. Díky. Braško, čo to tak traseš? Bráško, musím ísť ale, že akútne na vecko. Dobre, tak poďme. A ja urobím popcorn zatiaľ. Výborne. To radšej začnem tým druhým. Ty nie si Potter! Wow, čo si dala, ja sa normálne cítim ako VR. Toto je najlepších 10 eur na svete. A ty vieš, ako fungujú 3D okuliare. No a ide tutoriál teraz, čo ti dáva, to je mega, to je mega. Nie, toto nie je Čo, toto je už level? Čo, dobre, poďme, som pripravený. Čo? Nie. Ty si Ako môj som op? vravel. Ako som vravel, toto nie je. Dobre, tak poď sa pobiť, počúvaj, ja som 3 mesiace chodil na jiu-jitsu a karate, počúvaj, ja Ale sa zložím vážne? hneď.
Čo? Počúvaj ma, neželaj si ma, no si ma neželaj, hlavne keď som v posteli. Ty ma pozorne ma počúvaj. Ja som mystická bytosť preklietá v tomto filme, ktorý kopíruje tvoju realitu. Ak sa chceš odtiaľto dostať, tak mu budeš Počúvaj ma, vôbec sa mi nepáči tvoj vibe. Prosím ťa, skľudni hlas, jasné? Ak sa chceš odtiaľto dostať, tak sa ti to nepodarí. Skúšal som to a som ostal v tejto hre a stal som sa sám vrahom. A jediný spôsob, ako sa odtiaľto dostať a oslobodiť je, že vás všetkých zabijem. Takže ty nikam nejdeš. Hej, dobre, počúvaj ma, Tico. Ja mám toľko času, no aj vôbec som sa nechystal odtiaľto odísť, tak poď. To si stihol všetko zjesť? Máš, však dlho si tam bol. Hej, mega dlho. Kde sme skončili nejak? Ak si všimol, tak sme ešte ani nezačali. Si potreboval vymočiť, ty bábe. Koho voláš, bábo? Teba. Počúvaj. Tutoriál som našiel na tieto okuliare. Hej? A No. čo si také zistil? Počúvaj, fungujú. Čo? Nehovor. Hej. Wow. Môžeš to zapnúť? Hraška, nejde mi to, počúvaj. Dáš mi to? Ne. Počúvaj, ne som povedal. Ježiš, ukľudni sa. Aj to sem. Nech ti to nejde. Tak nejde, no. Mal si pravdu, wow. Ešte to znamená. Hej. Že raz si mal v živote pravdu a že ja som sa mýlil. Raz? Myslíš vždy? Dobre, nech ti to nestupne od tej tvojej hlavičky. Poďme za mnou, ona bude vedieť robiť. Dobre. Videl si to? Čo? A toho muža, ty debil. To je oco? Nie, to je ten typ z tutoriálu. Erik, ty si ako veľmi tupý. No počuj, máme problém. Nie, to teraz nerieš, potrebujem helfnúť. Čo, na večeru? Dal by som si ten taký blbek. Ty si fakt idiot, Erik. Som minimálne nadpriemerne inteligentná osoba, dobre? Neponižuj ma. To mi hovor. Počúvaj ma, ktorý tutoriál ti odpovedá na otázky, keď sa pýtaš? Neviem, Lego Star Wars film? To nie je ani to isté. Fakt, prosím, raz posunul bunkom a počúvaj. Keď sa niečo spýtaš niekoho v tutoriáli, odpovie ti. Ježiš, čo ja viem, čo som on je chemik, fyzik, či čo to je za predmet? Neviem, neskúšaj ma. Dobre, môj, som rád, že si múdry, zdravý, ale musíš ma počúvať. Mám plán a keď nevíde, tak poviem, nech sa zabijú. Čo? Budem rátať. Čo ty myslíš? Raz, 2, 3. Ono to fungovalo. Ty si riadny boss. A vieš čo? No. Som rád, že to ide práve z tvojich úst. A ja. Musíme sa toho filmu zbaviť, ale naozaj. Raz a navždy. Pravda. Poďme to urobiť. Čo sa nevie? Praška, ja som niečo zabudol. Bráško, to vydržíš. Nie, musíme sa tam Ne, vrátiť. fakt to vydržíš. Ne, Počúvaj ma, vrátime sa tam. veď to sa nevrátime. Počúvaj ma, Nechaj musím to sa tak. tam vrátiť. Nemôžeme sa tam vrátiť. Musím sa tam vrátiť. Vieš, čo sa stane? Pôjdeš so mňou a Nie, nepôjdem. ak nie, tak poviem, máme tvoju vyhľadávaciu Nie. históriu. Nie, Ale- odtiaľ potiaľ. Ale poviem, počúvaj ma, pôjdeš so mňou, Veď ani nevieš, čo hľadáme. ale viem, ja to viem, ale ty keď sa neprestaneš pýtať, tak Môžem jej mi to pôjdem... povedať? Nie, keď sa neprestaneš pýtať, tak jej to pôjdem povedať hneď, jasné? Prosím. Tak si zober tie okuliare a ideme. Tak ma tu máš. Si pripravený? A teraz? Áno. Pome.
Sa hýbe, ne? Neviem, Braško. Pozri sa, že... Braško, Asi sa hýbe, ne? ale keď sa na mňa pozerám, tak sa hýbe, Braško. Máme pravdu. Musíme ísť. Poď, Nepôjdem, prosím. Prosím. To bude nás zase. Vystrašam ťa. Prečo si na nej nezautočila? Ja to už mám od malička. Vždy, keď tam niekto pozerá, tak zamrznem na mieste. Tak na čo si sa vôbec pokúšala? Teraz vedia, že sme dvaja. Aha, hovorí ten, čo sa zľakol reklamy z repráku, ha? Ja som ich chcel zabiť v štýle. Ty si to celé posrala. Je to tvoja vina. Moja vina? Bože, Erik, oni vedia, že je to tvoja vina, že sme zas tu. To nie je pravda. No, oni vedia všetko. Musíme dať pozor, aby sme nepodľahli ich slovám, jasné? Jasné. Na čo si ma teda volal? Ja nemusím vôbec prísť. Čo som tvoja pestúnka, aby som sa o teba starala? A na čo je potom manželka? Ja. Ako malé deti. Radšej sledujte, ako to robí profesionál. Teraz, keď už aj ja hľadám, tak by si mi mohol aspoň povedať, čo vlastne hľadáme. Prosím ťa, hľadaj a nič sa ma nepýtaj, dobre? Chápeš, nemáme čas. Sú dvaja, rýchlejšie nás dobehnú. Môžeš mi aspoň povedať, akého je to tvaru, prosím ťa? No aj štvorcové obal od CDčka, proste hľadaj. Wow, bolo to také ťažké. Nebolo. Hľadaj. Prečo sme ich nezabili hneď? Mohli sme odtiaľto vypadnúť. A to by nebolo ono. Ja ich chcem zabiť v štýle. A vás dvoch som si zavolala na to, aby ste mi ich pomohli chytiť. Štýle. Keby tu bol štvrtý vrah, hovoril by si inak. Nie. Myslíš? Áno, jeho. Tak, ale veď on je mýtus. Legenda. Raz som ho videl v akcii. Doteraz mám z toho nočné mory. Hovorí sa, že je jediný, ktorému sa podarilo vrátiť späť do reality. To je šialené. Erik! No a už sú hore. Tak čo, v akom štýle ich chce spraviť do sveta? Fúja, neviem. Počúvaj ma, Travis. Ja ti musím niečo povedať. Sice to vyznie hlúpo a že som najväčší debil, ale musím ti povedať, prečo sme sa sem vrátili. Vrátili sme sa sem kvôli hre s názvom Hatoful Boyfriend. Ty si idiot, že? Ty si čistý idiot. Počúvaj, keby som mal voľné ruky, ja ťa zabijem. Ja prísam Bohu, že ťa zabijem. Počúvaj ma, ty si mal na výber, jasné? Ty si sem vôbec nemusel prísť. No, ako keby si sa mi nevyhrážal celú cestu. Počúvaj ma, kebyže sa ti nevyhrážam, tak tu nie si. Dobre, pletieš sa vo vlastných slovách, vidíš? Zamotávaš sa, klameš. No, teraz vyzerám, ako keby som fakt nemal na výber. Mohli by ste mi ticho, neviem sa sústrediť. Že by som zase mal pravdu, že by si stratil slova, to je tak zvláštne. Drž hubu! Počúvaj ma, nebudem držať hubu, vieš čo si myslím? Že si jeden arogantný a zakomplexovaný a tá tvoja žena? Čo s ňou? Neviem, čo na nej vidíš. Počúvaj, tá je škaredá ako noc. A dosť! No ja to nedávam. Poď so mnou von, lebo však tu potrebujem sa baviť normálne s ľuďmi, ne? To stýto. Nemám by sme ich konečne zabiť. A vieš čo?
Vyzerá, že sa zabijú špionom. Počúvaj, no Travis, ja ti musím niečo povedať. Veď vieš, že ja som to tak nemyslel proste, že však verím, že aj tvoja baba má proste peknú postavu. Má. Teda dúfam. To má, neboj. Vieš, aj mne to je ľúto, akože... No ja viem, že som ťa celý život volal hlúpy brat, ale som zabudol na to, že sme rodina a fakt mi je to ľúto. Mám ťa rád. A teba. Dáme na to. Dajme na to. Ešte raz? Ešte raz, môj. Pohode. Počkaj. To je pizza! Pizza! Ďakujeme za vašu objednávku. A pamätajte si, volajte kedykoľvek a kdekoľvek. My sa všade dostavíme.